Ahoj Dalibor. 18. mája som navštívila na Dni múzeí naše krásne múzeum SNP a videla som vašu novú expozíciu aj vaše novo zrekonštruované priestory. Chcela by som sa ťa opýtať, čo je za tým a čo je dušou vlastne múzea z tvojho pohľadu, teda z pohľadu ako profesionála. Ahoj Zuzana. Ahoj. Som veľmi rád, že si bola u nás a že si navštívila naše nové priestory. A na otázku, čo je dušou nášho múzea, čo je dušou múzea ako takého, je veľmi jednoduchá odpoveď a sú to tri veci. Je to budova, zbierkové predmety a ľudia, ktorí v inštitúcii pracujú, ktorí sú nositeľmi témy, ktorí sú nositeľmi v podstate príbehov, ktoré sú skryté za zbierkovými predmetmi, ktoré vystavujeme. Dá sa povedať, že múzeum je ako taká šperkovnica, ktorá je zložená z ľudských príbehov, pretože za každým konkrétnym zbierkovým predmetom je ľudský príbeh, osud konkrétneho človeka. A tým si myslím, že je táto téma, ťažká téma druhej svetovej vojny a Slovenského národného povstania do istej miery veľmi zaujímavou. A čo sa týka našich nových priestorov, tak ja osobne spolu s ostatnými kolegami sme veľmi hrdí na ten priestor, ktorý sa nám, dá sa povedať, poviem to tak, spoločne podarilo dotvoriť a otvoriť pre verejnosť, pretože to má niekoľko rovín. Prvou je, že sme zvládli jeden náročný projekt, ktorý sme dokázali v podstate už v minulom roku nejakým si spôsobom po viac ako 4 rokoch ukončiť. A novovzniknutý priestor sme už v podstate dá sa povedať, že o pár týždňov bude presne rok, odkedy sme otvorení. No a čím je ten priestor zaujímavý a zároveň dôležitý, a to je tým, že naša inštitúcia minulý rok si pripomenula 55. výročie budovy. Pretože nie každý vie, či už Banskobystričan alebo zo Slovenska, že táto budova bola otvorená a sprístupnená verejnosti v roku 1969 pri príležitosti 25. výročia SNP. A neviem napríklad, že či aj ty konkrétne vieš, aký bol osud pred tým, ako tu vôbec tá budova stála. Že na mieste, kde momentálne sme, tiekla rieka Hron, boli tu dve ulice a múzeum ako také bolo pôvodne v budove bývalej starej radnice na námestí SNP. Vedela si o tom? Nie, vôbec nie. No vidíš, v roku 1955 bolo múzeum založené a bolo to priamo na námestí. To znamená, že aj všetka tá ťažká bojová technika, ktorá je v našom areáli spolu s pancírovým vlakom a spolu s ostatnou technikou, bola umiestnená priamo na námestí pred budovou radnice. Ale v roku 1964 prišlo rozhodnutie, že táto téma si zaslúži, dá sa povedať, naozaj dôstojnejšie miesto a najmä priestrannejšie miesto na vystavovanie. Tak sa vlastne rozhodlo, že bola vypísaná architektonická štúdia, niekoľko návrhov. Víťazný bol architektonický sochár Dušan Kuzma. A vlastne základný kameň bol položený v roku 1964. Ale čo tomu predchádzalo? Odkloniť rieku Hron, čo nebolo jednoduché, doslova až zbúrať dve ulice, presunúť ľudí, ktorí tam v podstate žili. A na to, aby sa tento priestor uvoľnil, momentálne kde sme, a tento priestor bol v podstate na úrovni, tak ako to vidieť, že my sme vlastne na kopci. Hej, a pod našou úrovňou je park triedy SNP. A vlastne v tom bolo takéto jedinečné, že téma, ktorú vlastne naše múzeum nosí, a to je Slovenské národné povstanie, si zaslúži dôstojnejšie a výraznejšie miesto. Takže neviem už presne z pamäti povedať, koľko Tatroviek zeme sem bolo navezených, ale bolo to nespočetne veľa. A vlastne vznikol kopec. Čiže kolonáda triedy SNP, ako sa tiahne od štatistického úradu cez park triedy SNP, končí na takomto piedestáli, kde bol položený základný kameň v roku 1964. Stavba trvala 5 rokov a myslím si, že taká jedinečná, ako bola v tom období aj dnes. Napokon môžem povedať, že k nám chodia naozaj návštevníci zo zahraničia, ktorí obdivujú architektonickú stavbu, čo sa týka exteriéru. No a potom samozrejme prídu dovnútra a zaujíma ich, že ako to celé vlastne bolo vystavené. A potom samozrejme téma, ktorú ponúkame. Každý človek, ktorý príde, vždy sú také dohady. Pán architekt Kuzma
vlastne vytvoril takúto krásnu stavbu a každý sa pýta, čo znázorňuje vlastne rozdelenie tých dvoch častí budov. Vieš nám k tomu niečo povedať? Áno, ja som mal ešte to šťastie, keďže ja som už tiež taký polovýstavný exponát nášho múzea, som to od roku 2004, takže dneska tak 21 rokov pracujem v našej inštitúcii a ja som mal to šťastie, že ja som sa stretol ešte s Dušanom Kuzmom, s pôvodným architektom a vtedy som sa s ním rozprával presne o tom, že ja keď som sem nastúpil, tak som nastúpil na pozíciu sprievodcu. Takže som sprevádzal návštevníkov a dá sa povedať, že skoro možno každého druhého návštevníka zaujímalo, že čo vlastne budova symbolizuje, že či je to Jánošíkov širák, peceň chleba, srdce rozdelené. Ale architekt sa na tom ako pousmial a povedal, že nič z toho, že to sú už nejaké také prirovnania, ktoré si ľudia nejakým si spôsobom osvojujú, ale povedal, že on sa snažil, keďže dostal tú tému, ktorá bude pre toto múzeum charakteristická, tak ako to bolo počas Slovenského národného povstania, že časť národa bol rozdelený. To znamená, že časť národa nášho vtedy stála za politikou slovenského prezidenta Jozefa Tisa a teda v podstate tej nemeckej, nacistickej a talianskej fašistickej ideológie a časť národa, konkrétne teda v Banskej Bystrici, vzniklo Centrum Slovenského národného povstania, čo sa týka občianskej, politickej a vojenskej stránky. Čiže sme vlastne boli už aj vtedy ako národ rozdelení, preto možno, že sme si to zobrali za svoje, bohužiaľ aj v dnešnej dobe. A v zásade architekt uchopil túto tému tak, že menšia časť národa, väčšia časť národa, ale tým, že je to spoločný národ, tak ten sklený prepojovací mostík, ktorý je medzi oboma skulptúrami, nás spája. Čiže v podstate ako keby potreboval urobiť jedinečnú stavbu. Myslím si, že sa mu to veľmi podarilo, pretože je to naozaj ikonický tvar toho pamätníka. A potreboval vlastne ako keby dušu témy pretaviť do hmoty. Preto ťažká téma vojny, téma vzbury, povstania, odporu a preto v podstate tvár, mostík, dá sa povedať, nazýva sa to brutalistická architektúra v podobe betónu, ktorý tak ako vlastne vyzerá z exteriéru, tak vyzerá veľmi tak tvrdšie aj z toho interiéru. Preto vlastne v podstate aj pri dotváraní už nášho nového priestoru oslovili vašu firmu, nakoľko teda to nie je naša taká prvotina. Našou prvotinou, ak si spomínaš, bola v roku 2015 vlastne prestavba bývalej materskej škôlky na moderné vzdelávacie centrum na Tulskej, čo sa tiež ako veľmi podarilo a ako užívame si to v tom priestore, pretože sme ako vďaka tomu celkovému dotvoreniu aj my zamestnanci, ktorí sme pôvodne sedeli v podstate v týchto priestoroch, získali jedinečné priestory. Ak sa môžem spýtať, áno, pamätám si tú dobu, keď ešte my sme vlastne ešte, až potom sme sa začali spolupracovať. Áno, vy ste vlastne v tých expozičných priestoroch, ktoré bola veľká škoda, mali vlastne všetko kancelárie. Ak si dobre pamätám. Všetky aj tie pivničné, myslím, boli vlastne kancelárie. Aj tu vlastne, kde sedíme, všetko boli kancelárie. A vy ste vlastne, môžeš nám niečo bližšie povedať k tej, ako ste sa teda zamestnanci vzťahovali do toho vzdelávacieho strediska, začali ste prestavbu vlastne týchto priestorov na expozíciu. Môžeme k tomu niečo povedať? To je presne ten nový priestor, ktorý si navštívila 18. mája. A pre nás toto bolo, ako keby sa písali staronové dejiny nášho múzea, pretože múzeum bolo pôvodne navrhnuté ako jeden expozično-výstavný priestor. To znamená, že ako v pôvodnom návrhu architektka Kuzmu sa naozaj nepočítalo s tým, že tu budú sedieť ľudia, administratíva a vlastne obsluha múzea, ale že budú v priestore, ktorý bude pri budove pamätníka, aby jednoducho naozaj, že celý ten ikonický tvar do posledného centimetra štvorcového bol využitý na v podstate pre verejnosť, pre návštevníkov, pre zázemie, čo sa týka zbierkových predmetov. No, doba vtedy asi, teda nebudem to ako teraz nejako hodnotiť, ale situácia sa vyvinula takým spôsobom, že sa muselo ako keby časť budovy odkrojiť a vlastne my sme tu presne ako zamestnanci, konkrétne ja s ostatnými a samozrejme naši predchodcovia sedeli, dá sa povedať, od 69. roku, tu tí zamestnanci v podstate ako sa menili postupne, tak sedeli do roku 2015, kedy sme vlastne v podstate už spoločne
dá sa povedať, odpromovali nové vzdelávacie centrum, tam sme sa presťahovali a začali sme veľmi tvrdo s prípravou vlastne prestavby priestorov kancelárií a prestavby nášho mínus prvého poschodia. Pretože tým, že vlastne v tom roku, kedy sa vlastne pamätník otvoril verejnosti a došlo možno k nie úplne naplneniu tej pravej podstaty, tak dokonca aj zbierkové predmety, ktoré mali byť v podstate na tomto 0. poschodí, tak skončili na mínus prvom poschodí a boli v dosť takých nedôstojných podmienkach, pričom každý zbierkový predmet potrebuje iné prostredie. Tak sme vlastne premýšľali, akým spôsobom uchopíme tento priestor po kanceláriách. A vtedy vlastne bola vypísaná výzva. A bola to veľká výzva aj pre nás, pretože my sme mali doposiaľ za sebou 3 veľké európske projekty. A tento štvrtý nebol úplne taký charakteristický projekt Európskej únie. Bolo to projekt Európskeho hospodárskeho priestoru, tak sa to volá, projekty EHP, ktoré sú financované z norského finančného mechanizmu. A trošku sme sa toho báli, lebo keby som to tak komplexnejšie povedal, nešlo len, že prerobiť, máme to aj to za nami, ale bol to projekt, ktorý si vyžadoval nadviazanie spolupráce s nejakým norským partnerom a dokonca, čo bol taký pre nás predsa len akože strašiak, my Slováci sme možno takí, že skôr tak nejak sa ohneme, možno si neveríme, tak aj my sme si trošku neverili a čo bolo takým problémom, že na to, aby sme boli úspešní v tej stavebnej časti a v tom dotvorení, sme mali najskôr si nájsť sami norského partnera a nájsť si norského partnera a byť mu príkladom, že tak ako u nás bude vznikať takýto jedinečný priestor, ako si videla, tak musí aj v Norsku. Ale my musíme byť 2 kroky pred ním, my sme ako vzorový projekt. A z tohto sa priznám, ako máme dostatočné skúsenosti, ale sme boli dosť takí prestrašení, že či sa nám to podarí. Ale tým, že vlastne naša téma, druhá svetová vojna, žiaľ, je spoločnou, dá sa povedať, pre všetky európske krajiny. A takisto aj tie represálie, ktoré sa udiali v rámci vypaľovania obcí, sa diali aj v podstate v Taliansku, v Grécku, v Norsku. Tak my vlastne už viac ako 10 rokov spolupracujeme s viacerými vypálenými obcami z týchto štátov. A jedným z nich je teda Norsko. A mali sme tam nadviazanú spoluprácu s norskou obcou Televek. A ich sme oslovili, že teda Múzeum SNP, stretávame sa na spoločných podujatiach a tak ďalej a že by sme boli veľmi radi, keby nám odporúčili v Norsku nejakú inštitúciu, ktorá by, presne nejaké múzeum, ktorá by do tohto šla. No a oni nám odporúčili, aby sme skontaktovali Múzeum mieru a vojny v norskom meste Narvik, takže sme ich oslovili. A sme boli veľmi radi, že v podstate asi aj oni sa nachádzali v nejakej takej fáze, že by chceli si časť priestoru nejakým si spôsobom prerobiť na prezentáciu zbierkových predmetov. Takže tá spolupráca sa vyvinula v priebehu možno že asi 3 mesiacov. My sme vycestovali za nimi, predstavili sme sa, kto sme, čo sme a tak ďalej, aké máme nejaké tie plány. Oni potom prišli k nám a vlastne sa podpísala zmluva o spolupráci. Môžeme sa ísť, na budúce sa môžeme ísť pozrieť do Norského múzea vojny a mieru, ako to zvládli oni, či lepšie ako my, takže bolo by to zaujímavé. Myslím si, že by bolo celkom fajn, keby sme len nerozprávali, ale by sme sa možno mohli presunúť do tých vašich krásnych priestorov, že by si nám trošku porozprával naživo, ako to vlastne funguje, aj tá expozícia. Je to naozaj veľmi zaujímavé, ja myslím si, že pre návštevníkov, takže asi fajn by bolo, keby sme išli priamo na miesto činu. Poďme na to. Ďakujem. Prehliadka začína na tomto mieste, kde je umiestnená obrazovka a kde máme taký krátky 3-minútový zostrih z priebehu celého projektu od samotnej prestavby cez vlastne všetkých inštalačných prác, nových rozvodov až po tú konečnú líniu, a to bolo už inštalovanie zbierkových predmetov v našom priestore. No, celý novo otvorený priestor depozitára je členený podľa zbierkových predmetov, podľa ich skupín, a to konkrétne vlastne je to členené na 4 časti. V tejto úvodnej môžeme vidieť v zásade textílie, ošatenie, môžeme vidieť vlastne zbierkové predmety, ktoré boli používané počas obdobia druhej svetovej vojny. Čiže prvá časť je venovaná tak v podstate, ako to vidíme. Či sú tu čiapky, lodičky, čížmy,
vrchné ošatenie a ostatný, dá sa povedať už momentálne mobiliár, ktorý v dobe vojny bol používaný vojakmi. Druhou časťou nášho otvoreného depozitára je konzervátorská a reštaurátorská dielňa. To znamená, že návštevníci, ktorí k nám prichádzajú, rodiny s deťmi alebo žiaci, študenti, v tomto priestore vidia prácu našich konzervátorov. Konkrétni konzervátori, reštaurátori tu nesedia denne, ale počas vzdelávacích programov a počas v podstate nejakých významnejších našich spomienkových podujatí alebo prezentačných projektov tu naozaj našich zamestnancov, kurátorov, reštaurátorov, konzervátorov máme a vlastne podľa toho, na čom konkrétne v tom danom mesiaci pracujú, či už sú to práca s kovmi, papier alebo reštaurovanie textílií, tak vlastne v tomto priestore sú naši kolegovia, ktorí pracujú na týchto zbierkových predmetoch a tým vlastne ukazujú vlastne návštevníkom tú svoju nezastupiteľnú prácu. Takým nejakým si interaktívnym prvkom je tento dotykový informačný terminál. To znamená, že návštevník sa v podstate dozvie o úlohe tohto priestoru, v podstate o tom, čo v danom priestore je nainštalované, krátke informácie, ako vznikol samotný projekt, čiže je to také kratučké 3-minútové video od, ako som už spomínal, prestavby cez tie spoločné aktivity s norským partnerom až po samotnú inštaláciu a prezentáciu v našom priestore. Máme tu veľmi zaujímavé jednotlivé objektové panorámy. To znamená, že pracujeme už s takou modernejšou technológiou 3D modelov. Myslím si, že každý ten návštevník si u nás nájde to svoje, no a tu už sú tie samotné zaujímavé 3D modely, ktoré myslím si, že ľudí, a teda najmä mladú generáciu, veľmi bavia, nakoľko si môžu ten konkrétny zbierkový predmet, ktorý je v takejto 3D podobe, akože naozaj detálne pozrieť. A čo je tu možno dôležité povedať, že snažíme sa vlastne vychádzať v ústretí návštevníkom aj s istým znevýhodnením. Takže sa niekedy snažíme odburávať také komunikačné bariéry, prípadne nejaké bariéry technického charakteru. To znamená, že napríklad ak do tohto priestoru nie je problém, aby sa dostali vlastne osoby s telesným postihnutím, takže keby sem prišli aj vozíčkári, tak si vedia v podstate tú samotnú obrazovku dať nižšie, alebo takisto ju vieme vytiahnuť vyššie. To znamená, že príde nejaký vyšší návštevník, ale vravím ako náhle, že príde niekto s tým zdravotným znevýhodnením, tak si to vie naklopiť. Vie si to v podstate. Vieme dokonca z toho urobiť stôl, že vlastne celá tá telka sa dá vlastne do vodorovnej polohy. V poradí tretia časť otvoreného depozitára je venovaná umeleckým zbierkovým predmetom, lebo v našom doterajšom depozitári sa naozaj nenachádzali len zbierkové predmety, ktoré sa týkali zbraní, uniforiem, medailí, vyznamenaní, prílieb a teda tej ťažkej bojovej techniky, ale nachádzali sa aj nachádzajú sa zbierkové predmety umeleckého zamerania. Takže tretia časť tohto priestoru je venovaná umeleckým zbierkovým predmetom a ako keby v rámci tejto strany záverečná časť je venovaná výzbroji a výstroji z tohto obdobia. Preto tu vlastne máme ako na ukážku vyinštalované ako príľby, časť munície, nejaké pištole, revolvery cez automatické pušky, po nejaké naozaj drevené bedne so strelivom a ukážku nejakej takej ťažšej bojovej techniky. Toto je samozrejme len časť zbierkových predmetov, pretože zvyšok v podstate zbierkových predmetov vlastne je umiestnený za týmto priestorom, pretože vlastne, ako som spomínal, 4 časti, tak za každou tou časťou je obrovský priestor,
ktorý už ale nie je pre oči návštevníkov určený, ale je to v podstate naozaj ako depozitár, v ktorom máme jednotlivé zbierkové predmety uložené a podľa stavu a zaujímavosti zbierkových predmetov môžeme aj do budúcna vlastne variovať s tým, že čo pre toho návštevníka konkrétne chceme vystaviť pre jeho oči a čo vlastne si ako keby nechávame sami pre seba s tým, že vlastne tým zbierkovým predmetom sa ešte dodatočne samozrejme venuje pozornosť ohľadom reštaurovania a konzervovania. Myslím si, že pre návštevníka by bolo veľmi zaujímavé vidieť to prepojenie tej starej architektúry pána Kuzmu a s pohľadom tej novej architektúry, ktorú ste vlastne dotvárali už potom spolu s nami. Čiže niečo by mohla k tomu povedať, myslím, naša kolegyňa Aťka. Takže myslím, že by to bolo fajn, keby ste v tom rozhovore pokračovali s profesionálkou. Čo sa pýtala Zuzana, že ako sme to architektonicky nejakým si spôsobom dotvorili a vlastne spojili históriu a súčasnosť, tak ja to poviem, ono sa to nedá povedať jedným slovom, ale skôr by som to nazval tak, že spojili sme príjemné s užitočným. Lebo v tomto projekte nám išlo primárne o to, aby sme zachránili zbierkové predmety, ktoré boli na -1. poschodí. Potom nám išlo o takú naozaj že prezentačnú rovinu, že návštevníci si to momentálne doteraz nemali možnosť uvedomiť, ale vlastne za posledný rok, ako k nám chodia do nového priestoru, tak si to uvedomujú, si myslím, že. Pretože dá sa povedať, že 54 rokov od založenia, od vzniku, od stavby budovy boli zbierkové predmety, ktoré momentálne vystavujeme v našom novom priestore na -1. poschodí a neboli vlastne vôbec prístupné pre oko diváka, ako sa hovorí. Tak toto je taká prvá rovina, že prezentačná. Druhá rovina je vzdelávacia, že keď k nám už teda prídu konkrétne žiaci a študenti, tak aby sme im priblížili tému vojny, tému povstania, tému životných osudov ľudí, ktorí sú za tými zbierkovými predmetmi, ktoré vystavujeme. Ale ďalšou rovinou je samotná tá záchrana tých zbierkových predmetov, ale v podstate aj jednotlivé pracoviská ľudí, teda kustodov a kurátorov, ktorí sa o tie zbierkové predmety starajú. A posledné, za čo som ja osobne veľmi rád, že konečne máme v múzeu krásny reprezentatívny priestor aj na organizovanie menších porád, seminárov a školení, a to je priestor, v ktorom sme momentálne. Čiže jediné, čo vlastne, však si to pamätáš, Andrejka, keď sme sa stretli, tak sme sa bavili o tom, že čo nám odkázal architekt Kuzma, aby sme pri akomkoľvek zásahu alebo renovácii rešpektovali brutalistický štýl vlastne exteriéru a interiéru budovy pamätníka a možno také niečo, čo posledných viac ako 15 rokov používame, je z nášho design manuálu, sú vlastne ako keby farby v rámci propagácie našich všetkých printových výstupov. To znamená, keď vydávame publikácie, časopis, robíme konferencie, pozvánky pre spomienkové podujatia, tak vychádzajú ako keby že z 3 farieb. My sme sa inšpirovali farbami mesta Banská Bystrica, čiže biela, strieborná, červená. Ale z červenej sme prešli do bordovej a zase z tej striebornej do sivej. Čiže jediné, čo, tak boli také akože naše nejaké priania, aby sa v tom celom objavil ten brutalistický štýl budovy. Na druhej strane ten náš design manuál tej bordovej sivej v tých nejakých doplnkoch a možno nejakým si spôsobom zaujímavým uchopenie tej samotnej ťažkej témy. Nejaké niečo za. Áno. Takže vlastne v tej expozícii sme potrebovali vytvoriť nejaké sedenie pre návštevníkov. Takže preto sme využili farbu z design manuálu a urobili sme tam nejaké zasúvacie sedenia, ktoré nezavadzajú pri potrebnom chode celého muzea, ale keď už sa robia nejaké školenia, tak aby dobre slúžili. Tak urobili sme vlastne to v tom design manuáli. Len v zasadačke sme už vlastne tie farby z toho design manuálu až tak veľmi nepoužili, pretože keď som vstúpila do tohto priestoru bieleho a všimla som si tie čierne zárubne s tými dubovými dverami, tak ako prvé ma napadlo, že dajme tieto materiály aj do interiéru, ale tým, že som vlastne chcela zvýrazniť to, že je to múzeum, o čo tu vlastne ide, tak som vlastne na toto miesto navrhla obraz
partizána. Teraz momentálne je trošku taký iný, stvárnený, ale nevadí. A chcela som ho nasvietiť, aby bol ako keby dominantný v tomto priestore. A všetky tieto časti, ktoré čierne pretínajú ten dub, prírodný materiál, som chcela zvýrazniť, že vlastne ťažkosť tej doby počas toho povstania, vojny a tak ďalej, ako sa prelínal akože s celkovým životom človeka. Ja si myslím, že sa ti to podarilo aj ako firme, s ktorou spolupracujeme. Tak napokon, ako som vlastne spomínal ešte predtým so Zuzanou, že nie je to naša prvotina, že už máme za sebou teda viac toho a ako, ja som veľmi rád, že ja si myslím, že aj, ako to povedať, do veľkej miery taký zaujímavý zákazník pre vás na druhej strane, pretože ja neviem, ako v dobrom teraz poviem, že môžete robiť naozaj pre súkromnú spoločnosť, pre nejakú telekomunikačnú spoločnosť, službovú spoločnosť, ale toto je niečo, čo žiaľ v dnešnej dobe a za posledné obdobie už od roku 2022, ako zažívame opäť vojnový konflikt, konkrétne u našich susedov na Ukrajine, tak si myslím, že naša budova a naša inštitúcia ako taká má v dnešnej spoločnosti nezastupiteľné miesto. Takže ja som aj preto veľmi rád, že ste v podstate ako keby aj už váš produkt navštívili, že sa o tom bavíme, že to v podstate naozaj dávame do pozornosti návštevníkom nielen mesta Banská Bystrica, ale celému Slovensku, pretože máme takú štatistiku za posledné roky, že každý druhý návštevník mesta Banská Bystrica končí u nás v múzeu SNP, možno takou zaujímavosťou, však veď ako tak trošku nás poznáš aj ty, ale čo možno na tomto mieste by bolo fajn, aby odznelo, že robíme, myslím si, že najväčšie protokolárne podujatie na Slovensku, kde priamo 29. augusta, dá sa povedať, že v malom meste pod Urpínom, meste Banská Bystrica, kde vypuklo povstanie, organizujeme oslavy, kde sa stretne viac ako 40 krajín sveta. A preto, keďže aj cez tieto priestory proste prechádzajú najvyšší ústavní činitelia a prezidenti, a ostatné významné delegácie, tak nám naozaj ako záležalo aj na tom samotnom vizuáli, pretože o čo nám pri tom vizuáli vždy ide, a tak ty ako architekt asi vieš najlepšie posúdiť, aby sa tu jednoducho človek v tom priestore cítil príjemne. Áno, a bola to veľká výzva a je mi cťou, že som mohla s vami spolupracovať, lebo nikdy som si nemyslela, obdivovala som túto budovu od malého detstva a nikdy by som nebola povedala, že do týchto útrop prídem a môžem s niečím takýmto pomôcť. Ďakujem. Tak sme veľmi radi.